A o to, kým budeš vystupovať hore schodiskom, ja budem o tebe rozprávať a čítať. Pôsobíš ako architekt urbanista na sekcii verejných priestorov na MIBE, Metropolitnom inštitúte Bratislavy, kde sa venuješ primárne tvorbe strategických dokumentov, napríklad manuál verejných priestorov, ale aj princípom a štandardom, čo sú dielčie dokumenty, ktoré špecifikujú viacej. Absolvoval si Fakultu architektúry dizajnu STH, Hafen City Universität Hamburg a MIT City Science Lab a my sme sa stretli a spolupracovali sme napríklad na tvorbe Prešovského manuálu verejných priestorov. A teraz budeš rozprávať o tom, že prečo sú tieto veci dôležité. Nech sa páči. Áno, ďakujem. Dobrý deň, takže ešte raz moje meno je Oto Nováček a som tu teda za Metropolitný inštitút a Bratislavy a teda konkrétne za sekciu verejných priestorov. Ale na začiatok mi teda dovolte veľmi v krátkosti predstaviť Metropolitný inštitút. Sme teda koncepčný inštitút a príspevková organizácia mesta Bratislava. Zaoberáme sa predovšetkým plánovaním, strategickým, územným, ale aj verejnými priestormi a v poslednej dobe už aj teda čoraz viac projektovou prípravou a čiastočne aj projektovaním. Samozrejme, nesmieme opomenúť aj prípravu súťaží. V rámci Metropolitného inštitútu pôsobí relatívne široký interdisciplinárny tím, pričom sa skladáme zo 6 sekcií, ktorých kompetencie sa v rámci jednotlivých projektov prelínajú. A čo sa týka teda nejakých takých tých väčších strategických a plánovacích dokumentov, tam sa radí teda predovšetkým už spomínaný plán hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktorý stavia teda na novom vyhodnocovaní dát, alebo teda nových dát, stavia nové merateľné indikátory a ukazovatele. Zároveň teda sa venujeme územnému plánovaniu, predovšetkým štúdiám, generelom, prognózam rozvoja, ale taktiež interne sa vytvárajú zmeny a doplnky územného plánu. Venujeme sa štandardizácii verejných priestorov, najmä pomocou manuálu, ale potom už aj priamo ako keby kreovaním zadaní, ale aj vstupovaním do projekčnej činnosti. O tom si povieme trošku viac neskôr. A zároveň ako z týchto veľkých dokumentov ešte bol vypracovaný manuál participácie, ktorý ako keby stanovuje metodické rámce pre procesy, ktoré sa uplatňujú v rámci jednotlivých projektov, či už sa jedná o dotazníkové prieskumy, rôzne workshopy, fokusové skupiny a podobné nástroje. V rámci súťaží, štúdií a projektovej prípravy súťaže sa zameriavajú predovšetkým na tvorbu zadaní pre väčšie uzlové priestory. Aktuálne bolo teda vyhlásených 13 veľkých súťaží, z toho 5, teda 6 je boli súťaže na verejný priestor a 5 je aktuálne v štádiu projekcie. A čo sa týka samotných projektov do verejného priestoru, ktoré idú hlavne teda pod hlavičkou živé miesta, tak tu je v príprave 40 projektov, pričom za 3 roky pôsobenia MIBU sa stihlo spraviť 9 projektov a 11 je aktuálne v realizácii. Tu sa dostávame ako keby ku štandardizácii verejného priestoru a zásahov doňho, kde najviac vstupuje teda sekcia verejných priestorov do tejto hry a našim hlavným dokumentom je manuál verejných priestorov, ktorý sa v zásade rozdeľuje na dva základné druhy dokumentov. Prvým je manifest a druhým sú princípy a štandardy, pričom vlastne celý tento manuál vychádza z celomestských, ale i nadnárodných dokumentov, akými sú územný plán, prípadne nové PHSR-ko alebo teda normy. Manifest je teda v prvom rade hodnotový dokument, ktorý v zásade analyzuje mesto a nejakým spôsobom determinuje postoj mesta k tomu, ako by mali verejné priestory v Bratislave vyzerať. Nezaoberá sa nejak podrobnejšie jednotlivými časťami, ale stanovuje 5 základných okruhov alebo téz, ako chceme, aby mesto vyzeralo a tými sú teda mesto pre peších, zelené mesto, starostlivé mesto, atraktívne mesto a čisté mesto. Princípy a štandardy sú už potom čiastkové dokumenty, ktoré rozpracovávajú detailnejšie tieto tézy a venujú sa teda konkrétnym
konkrétnym súčastiam alebo prvkom verejného priestoru a stanovujú pre nich určité parametre. Pričom sa teda skladajú štandardne zo z troch častí, zo zonácie, všeobecných princípov a modelových situácií. Zonácia teda upravuje použitie jednotlivých prvkov, alebo teda ich dizajnového prevedenia, prípadne jednotlivých povrchov, či už sa bavíme teda o dlažbe, o asfalte, stanovuje teda zóny, do ktorých je prípustné alebo neprípustné použiť ten ktorý dizajn. Čo je teda ešte naša snaha, taký pokrok, akože možno pre našich kolegov zo západu, zo severu, to je akože také bežné, ale snažíme sa už všetky tieto riešenia vytvárať v GIS-ovom štandarde. Potom teda druhá táto ako keby časť princípov a štandardov sú všeobecné princípy, ktoré vytvárajú alebo stanovujú základné priestorové princípy, základné princípy umiestňovania prvkov, teda ako ďaleko by mal byť povedzme jeden prvok od druhého, ako ďaleko by mal byť od fasády a podobne. Určujú zároveň dizajn týchto prvkov, ich farebnosť, ich materiálovosť, teda i v náväznosti na už spomínanú zonáciu. A zároveň ich súčasťou sú i technickejšie ladené detaily, ktoré sú súčasťou i technických listov a už ako keby sa venujú povedzme aj priamo technickým detailom, akými sú povedzme kotvenie toho ktorého prvku alebo akým spôsobom ukladať ten ktorý povrch a podobne. Samotné modelové situácie už potom ako keby vytipovávajú štandardné situácie v meste a rozkresľujú ich do podrobnejšieho detailu riešenia vzhľadom na situáciu, teda napríklad či je lavička pri fasáde, či je lavička pri budove, keď sú stojany šikmo, aké by mali mať rozostupy a podobne. V rámci tohto sa teda dostávame už postupne aj za tieto 3 roky, ako fungujeme, aj k realizácii. Ja by som teda začal realizáciou o takých tých detailnejších a čiastkových a nakoniec vám predstavil trošku už komplexnejšie veci, ktoré sa nám podarilo za 3 roky stihnúť. Vlastne všetky tieto veci, ktoré vám predstavím, ako keby vychádzajú už aj z manuálov a sú priamo naviazané na už vydané princípy a štandardy. Prvou takouto veľkou vecou, ktorá sa ako keby plošne už v meste aplikuje, bratislavský mobiliár. Tu treba podotknúť, že toto je ako keby dizajn, ktorý vysúťažila si Praha. Vlastne autorom je Olgoj Chorchoj. A Bratislava dostala vlastne licenciu na používanie tohto mobiliáru. Treba povedať, že viac tohto mobiliáru, oveľa viac nájdete v Bratislave ako v Prahe. Základnou ako keby sadou tohto mobiliáru sú lavičky, ktorou prednosťou je ich ergonómia, ale taktiež to, že sú ako keby v troch variantách, sú s opierkou, bez opierky a s područkami, čiže dá sa variovať ich použitie a dizajn ostáva teda konštantný, alebo teda veľmi podobný. Potom máme koše, ktoré sú v zásade tiež v dvoch vyhotoveniach. Jedným je malý kôš na nôžke alebo na stĺpiku, a druhým je vlastne veľkoobjemný kontajner, ktorý je vidno napravo. A treťou z osady sú teda v bratislavskom mobiliáru sú stojany na bicykle, ktoré sú v zásade veľmi jednoduché, ale základom je, že sú rámové. A tiež vlastne majú špeciálnu povrchovú úpravu, aby sa predchádzalo odieraniu vlastne rámu bicykla. Ďalším z takýchto sád, na ktoré boli spracované aj princípy a štandardy, sú stĺpikovanie. Stĺpiky sú veľmi jednoduchý element, ktorý v zásade my sa mu snažíme vyhýbať v takých už komplexnejších rekonštrukciách a nahrádzať ho inými prvkami, ale vlastne v rámci takých rýchlych riešení, kedy sa snažíme získať priestor pre chodcov a hlavne teda obmedziť nelegálne parkovanie, sa stĺpiky javia ako ideálne riešenie, ktoré vie byť časom reverzibilné a nahradené iným typom mobiliáru. Zastávky a prístrežky MHD tiež patria do portfólia, ktoré bolo nedávno spracované ako princípy a štandardy a prvé lastovičky sa teda už objavujú a okrem teda dizajnu samotných zastáviek alebo toho, aké prvky
má obsahovať nástupisko, tiež stanovujú základné parametre nástupišť pri rôznych priestorových situáciách a pre rôzne vlastne mody dopravy, čiže rozdeľujú napríklad na električku, na autobus a podobne. Nedávno nám vyšli aj vlastne princípy a štandardy povrchov. Tie stanovujú vlastne použitie jednotlivých povrchov pre rôzne mestské zóny, zároveň ale stanovujú aj detaily riešenia rôznych pásov, akým je napríklad pás mobiliáru a zelene. Vracia sa do Bratislavy postupne prídlažba a tiež sa začína objavovať v rámci tohto pás lemovania po príbudovách. To sú vlastne z týchto drobných kociek. Hej, prídlažba, kvázi toto môže byť pás lemovania, respektíve takýmto spôsobom sa aktuálne začínajú riešiť pásy mobiliáru a zelene v Bratislave. Súčasťou vlastne povrchov bola aj bratislavská dlažba, ktorá bola ako keby predstavená verejnosti pred pár mesiacmi. A vlastne tu bol princíp vytvoriť ako keby identitu po vzore západných metropol pre mesto. Avšak táto dlažba nebude používaná plošne, ale bude používaná iba na významných uliciach, ktorými sú teraz takto zjednodušene povedané hlavné mestské radiály a okruhy. V rámci našej práce sa teda venujeme aj regulácie reklamných stavieb, ktorá vyšla teda tiež ako princípy a štandardy, zároveň už ale boli jej výstupy aplikované do zmien a doplnkov. Tým pádom sa vlastne veľa z týchto návrhov stalo záväznými pre všetkých ako keby stakeholderov, čiže není to len záväzné pre mesto, ale je to záväzné už aj pre súkromných investorov a postupne teda dochádza k odstraňovaniu ilegálnej reklamy v meste a zároveň dochádza ako keby k komunikácii s reklamnými agentúrami a snahami eliminovať hlavne veľkoplošnú reklamu a vymieňať ju za decentnejšie formy reklamy, aké sú napríklad city lighty alebo menšie banery na lampách a podobne. Venujeme sa v rámci našej práce aj zelení v meste a v rámci vlastne už aplikovaných princípov a štandardov môžeme hovoriť predovšetkým o snahách vysádzať vzrastlejšiu zeleň, keďže takým štandardom u nás na Slovensku je vysadiť čo najmenší strom za čo najmenej peňazí a dúfať, že prežije. Snažíme sa to trošku otočiť, vysádzať vzrastlejšie stromy. V priestoroch, kde je to potrebné, kde sú sťažené podmienky, kde je veľa sietí, začíname testovať použitie prekoreňovacích systémov. V rámci rekonštrukcií chodníkov sa snažíme zväčšovať a upravovať výsadbové plochy stromov, keďže vieme, že často sú tie asfalty, alebo teda tie povrchy prirazené pomaly až ku kmeňom. A zároveň sa snažíme pri takých komplexnejších rekonštrukciách zelených pásov a výsadbových ploch aplikovať štrukturálne substráty. Keď sa už dostávame postupne k takým tým komplexnejším a väčším realizáciám a väčším zásahom, MIP sa snaží ako keby veľa z týchto budúcich zásahov a z týchto projektov testovať pomocou tzv. Quick win, alebo teda takých rýchlych riešení, kedy vlastne za málo peňazí relatívne dokážete dostať vlastne z toho priestoru veľa muziky. A takou zásadou hlavnou je ako keby v rámci týchto projektov znovu humanizovať priestor a dať priestor v prvom rade chodcom, ktorí sú ako keby na vrchole našej pomyselnej hodnotovej pyramídy, čo sa týka dopravy. Vlastne hore vidíte klobučnícku, fotografie pred a fotografie po. A opravy chodníkov sú ďalší taký komplexnejší prístup, ku ktorému sa dostávame. Toto sú ale vlastne v zásade opravy chodníkov v existujúcich šírkach, čiže tu sa bavíme ako keby o zjednotušenom procese na ohlášku, nejde o stavebné povolenie, avšak všetky tieto opravy zase pred a po vychádzajú z princípov a štandardov, kedy sa snažíme ako keby zatraktívniť ten priestor, debarierizovať ho,
logickejšie rozmiestniť existujúce prvky v danom priestore a teda aj, ako už bolo povedané, narábať a upravovať výsadbové a zelené plochy, čo napríklad vidno na príkladoch toho istého stromčeka. A to sa dostávame vlastne k poslednému kroku, alebo k poslednej časti, a tým sú komplexné rekonštrukcie. Ako som už povedal, vlastne aj naprieč tými od tých teda detailných alebo malých zásahov až po tieto väčšie sa snažíme ako keby priestor za každým v rámci našich možností preorganizovať tak, aby bol chodec vlastne na prvom mieste. Veľa sa tu hovorí teraz teda táto konferencia o cyklistike, ale vlastne aj v rámci našich možností MIBU sa sústreďujeme aktuálne na chodcov, keďže cyklistika zatiaľ nie je až tak v našej gescii, aj keď sa tam postupne dostávame. A tuto vidíme napríklad príklad uvažovania o Krížnej ulici, ktorá je aktuálne v projektovej fáze, a o tom, ako by mala byť v nejakom ideálnom svete vlastne premenená a aké priestory by sa mali dať ktorým účastníkom vlastne života na tej ulici. Zjednodušene teda sa snažíme vždy čo najviac zväčšiť chodník, následne uvažujeme o cyklotrase, a potom idú vlastne MHDčka a potom riešime to, že akým spôsobom napcháme koľko pruhov takzvané a koľko, a či tam ešte sa zmestí parkovanie. Keďže ale vlastne fázy projektu a vývoj projektu od v zásade od prípravnej fázy až po obstarávanie a samotnú realizáciu trvá roky a my by zatiaľ vlastne organizácia, ktorá funguje iba 3 roky, nemáme za sebou ešte toľko veľkých a komplexných projektov, ale jedným z takýchto prvých lastoviček, ktorý bol nedávno odovzdaný do užívania verejnosti, je vlastne park v Karlovej Vsi, kde ako keby, na ktorom sa dá najlepšie ilustrovať to, ako by mohol a mal vlastne dobrý verejný priestor vyzerať i za použitia manuálu verejných priestorov, ktoré si mesto vytvára. A teda, tento priestor, v tomto priestore možno pozorovať dobre spracovanú výsadbu zelene, dobré umiestnenie a rozloženie plôch na sedenie, aplikáciu stojanov v dostatočnom počte, ale i tvorbu ihrísk a športovísk pre všetky vekové kategórie, čím sa ako keby zaručuje život toho priestoru vlastne počas celého dňa. Aktuálne teda ešte pripravujeme niekoľko manuálov, alebo teda princípov a štandardov, ktoré sa už postupne približujú viac k téme tejto konferencie a tými sú štandardy uličných profilov, potom princípy a štandardy priestorov chodníkov. Aktuálne začíname spracovávať v spolupráci s mestom princípy a štandardy cyklotrás. A v rozpracovanosti máme i električkové trate, zelené strechy a veľkú tému ulice pre deti, ktorú tu budete počuť vlastne aj zajtra bližšie. Čiže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak by ste teda mali záujem, ako tu už aj Peťo spomínal, tieto všetky dokumenty sú voľne stiahnuteľné na www.mip.sk. Prosím? Dokumenty, publikácie na lište. Tak. No a teším sa teda na otázky ešte. A ďakujem ešte raz. O to ďakujeme. Poprosím potlesk. Hej. Obrovské množstvo práce, aj koncepčnej, aj tej realizačnej. A ja som mala pôvodne prichystanú inú otázku, predtým, než vy si niečo rozmyslíte, ale to si mi nahralo strašne. Povedala si vetu, že niečo také ako, že my sa venujeme teraz viacej chodcom, lebo cyklisti nie sú v našej gescii. To znamená, že ste opustili princíp Complete Streets a že tam najprv navrhnete na tej ulici niečo pre chodcov a cyklisti, keď až budú vo vašej gescii. Vieš, ako teraz trošku provokujem, ale vyzerá to tak, že to môže mať potom dopad, tento prístup na to, že či tam majú miesto, alebo nemajú miesto na tej ulici. Bodka.
Možno som sa zle vyjadril. Ono v zásade, aj dokumenty, ktoré začali vznikať ako prvé, sú v zásade tieto drobné. Hej, bavíme sa o prvkoch verejného priestoru, ako je mobiliár, ako sú stĺpiky. A ono to má aj ako keby pragmatický dôvod, lebo v zásade jednak hľadal sa prístup, ako tieto veci v Bratislave, kde sa ako keby tieto veci, ani tieto základné veci neriešili, ako to riešiť čo najrýchlejšie a tak, aby to malo čo najrýchlejší dopad. A zároveň tým, že my nie sme ako keby projekčná kancelária, nevenujeme sa tomu projektu, tvoríme zadanie a v rámci tých zadaní samozrejme neopomíname ani takéto druhy dopravy, ako je cyklistika, ale tým, že nie sme projekčná kancelária na takéto veľké projekty, tak v zásade tam odtiaľ pramení to tvrdenie, že aktuálne ešte neriešime cyklotrasy. Ako som teraz už spomenul, ten princíp Complete Street sa bude postupne, alebo sa už teda postupne spracúva v týchto troch dokumentoch, uličné profily, priestory chodníkov a cyklotrasy, ale ako keby na vydanie týchto dokumentov si budeme musieť ešte počkať. Ale v zásade princíp Complete Street sa aplikuje už napríklad pri spracovaní Krížnej ulice. Jasné. Ja som veľkou vašou fanúšičkou, ja si chodím fotiť tie realizované projekty, len som myslela na to, že aj pri aplikácii napríklad stĺpikov alebo prídlažby sa ako cyklistka stretávam s veľkými problémami niekedy a to si môžu potom osobne vydiskutovať. Tak ďakujem ešte raz, takže poprosím, ak má niekto otázku alebo komentár k tomu, čo teraz zaznelo, nech sa páči. A ak v tomto momente nie, tak vďaka o to a poprosím na pódium ďalšieho človeka.